Čaute všetci, tu dám na Pixel, dneska pokračujeme, máme tu problém, dostal sa tu aj chorín, máme veľa týchto semiačok, len nemáme ešte vykopané miesto, kde ich chceme posadiť, takže potrebujeme prioritu 9, toto. Ty čo robíš? Whetstone. Tu nedávaj Whetstone, sakra. Nemôže byť Whetstone na mieste, kde nie je voda. Napríklad ako tu máme zaznačené, kde nie je voda. Jaj, hlupáci. A títo tiež nefungujú. Prečo? Raz, dva. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Nemal by byť problém až na tieto. Dobre, tu až tak veľa vody nie je. A toto som zabudol dať harvest, sakra. Čo je toto? Aha. Dobre. Pokešel. A teraz ich len pochytať. Kde je? Tu je. Wrangle. Ešte jeden tu bol. Nie, títo sú uzavretí. No, konečne. Čiže deconstruct 9. Tak. Dobre, toto mi bolo, tu môžeme dať Whetstone. Vesmír je kde? Kto vie? No a títo dolní čo? Potrebujeme sa tady prekopať. Priorita 9. No, všetko je ideálne. Až na kyslík. Pretože títo nefungujú. Aha. Hele. Folding, čo? Aha, to tiež som nedomyslel.
šancu. Dobre, ja toto musím zrušiť. Príliš veľa vody to žere. Uproot. Errands. Dobre, máme dvoch. Creator starvation. O 10 sekúnd. A ty si to zložil. Dobre, potom to nejak doriešime. Kto je náš... Malier. Priority. Decorating. Gozman. Prečo to nerobí? Toggling a storing. Storing ti dáme o jedno nižšie. Priorita 9, aj na toto. No, už neviem, čo budeme robiť. Tak ako, ešte veľa toho je, čo potrebujeme dokončiť. Problém je, no, už začalo to sadiť. Čiže naozaj ten hryb to bol problém. A tu musíme dať oxyfern. Koľko ich máme tu? No. Aha, zabudol som rebríky. Sakra. Počkajte, to môžeme dať... Tu a tu. A nie tu. Sakra. Cancel. Uvažujem, či tu neposadím ja Timble Weed, ale to je nízka teplota, čiže nie. Tuto rastie. Tu je problém s kyslíkom, hovorím, všetko je. A toto tu ešte stále nemáme. Nestíhame. No, už toto je. Ja to asi postavím o jedno vyššie. Potom. Aj keď tu sa už nedostanem, sakra. Dobre, toto...
Pomaličky funguje. Dobre, a ja to postavím tu. Dobre, toto musia dokončiť. O, troch tu máme. Počkajte, 2, 3. Tak tento zomrie. Ten je... nie, ešte žije. Nie, dobre, je to nastavené. A už máme prvé vajíčko. O, ty si sa tu dostal. Ja potrebujem toto tu vykopať. Kvôli tomu, že vlastne toto chcem, aby spadlo. Poď. Dobre. A nie. Dobre, a je tu. Posadí to, neposadí to. Dobre, už sú tu dvaja. Ponding seed, parda. Čiže ty, deconstruct, 9. A tu máme koho? Tých, čo nechcú robiť. Typujem, že tu niečo je, čo vadí. Ale čo? Kde to je? Aha. Máme 7, čiže dáme vypnúť. Dobre, ty. Dobre, rozdielujme to na poli. A toto dáme tu. Dobre.
Potrebujeme viac. Neodložené, Mew Ice. To mi až tak nevadí. A nedávajte to tam. Food poisoning. To je priorita 5, toto je priorita 5, toto je 7. Takže aj toto bude 7. O, počkať. Niečo lepšie. Masterpiece. Nice. Dobre. Maximum, poď. Ešte. Nie, ty sakra. O, už to rastie. Dobre, deconstruct 9. Posadené. Deconstruct 9. Flooding. Ešte stále. Sakra. Dobre, čiže toto dáme deconstruct a dáme to tu. To sa zdusí. Dobre, konečne máme toto. Dobre, treba zistiť, čo by sme použili. Asi Ignis Rock, to je najjednoduchšie. Potrebujeme vlastne potom cancel. Tu dáme pumpa. Gas pipe pôjde napríklad tu. Gas vent. Cancel. Cancel. Tak. Dobre. Potom potrebujeme utility. Gold Amalgam. No. Dobre. Aj tak potrebujeme gold ešte. Dobre, asi to nechám na moce. Čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.